Všetkých vás srdečne pozdravujem. Možno sa vám zdá, že už po dlhom čase, ale to, že sme posledný týždeň či 10 dní nepridávali videá, neznamená, že sme nenatáčali, práve naopak. Môžem vás potešiť, hlavne moletky a ženy, ktoré si myslia, že sa ťažko nakupuje na tú ich postavu. Pripravujeme video o tom, kde nakupujem. Už bude čoskoro hotové a myslím si, že na budúci týždeň alebo možno už aj cez víkend tento týždeň sa budete môcť na neho tešiť. Robila som aj jedno veľké fotenie pre pomerne veľký rozhovor, ktorý vyjde v Magickej žene. Takže sme urobili reportáž aj z toho, ako takéto fotenie vyzeralo. Možno vás zaujíma, ako sme sa líčili, kde sme sa pohybovali v meste, ako sme sa obliekali, prezliekali, kombinovali. No a potom ešte pripravujeme ďalšie video o móde pre moletky, čo si myslím, že opäť bude jedna z tém, ktoré vás zaujímajú. No a keďže, ako som už niekoľkokrát avizovala, ja sa stále zaujímam o to, čo sa vám páči na tých mojich videách a o čom by ste chceli, aby sme sa spolu rozprávali, tak možno by som vám mohla povedať niečo viac k téme to seba prijatie, seba láska, lebo to vás naozaj veľmi oslovilo, a očakávania. Trošku ma k tomu inšpirovala pani Sabová, ktorá prevádzkuje stránku Superbabky, pretože som uverejnila fotku, kde pijem pivo poriadne z chuti a jej sa tá fotka veľmi páčila. A ja keď som si uvedomila, aké komentáre sú pod tou fotkou, tak som zase prišla na to, že ako my ľudia vlastne uvažujeme, že sa očakáva napríklad odo mňa alebo od akejkoľvek inej ženy, ktorá je povedzme pri tele, že sa nebude na verejnosti cpať koláčmi alebo hranolkami alebo dávať si 12-ku čapovanú, alebo veď aspoň by mala preukázať nejakú snahu o disciplínu, hej, keď už teda má ten handicap nejaký. To sú tie očakávania, ako sa napríklad očakávalo od môjho syna, keďže má poruchy učenia a ja som teda bola riešiť nejaké zlyhania učiteľov v škole, tak som si vypočula argument, že no dobre, tak on má teda tie poruchy, ale on vôbec nie je z toho skľúčený, on nie je smutný, on si sem chodí sa tu socializovať, on sa tu smeje, on má dobrú náladu, on sa baví so spolužiakmi, je veľmi vtipný. A ja som tomu nerozumela, hovorím, a čo vy vlastne chcete? Vy chcete, aby bol depresívny, zakomplexovaný, utiahnutý? Nerozumiem tomu. Ale to sú tie očakávania. Hej, tak ako sa od nás očakáva, alebo rodičia majú očakávania od nás. Očakávajú, že splníme nejaké ich ambície, ktoré vo vzťahu k nám majú. Že dokážeme, ako ich milujeme, alebo ako nás vychovávali, že pôjdeme v nejakých šlapajach, ako si to oni predstavovali. A všetky tieto očakávania, mnoho z nich je aj legitimných a mnoho nelegitimných. A treba sa vedieť v tom orientovať. Ak môj manžel odo mňa očakáva, že budem dobrou a chápajúcou manželkou, tak to očakávanie je v poriadku. Pokiaľ ale bude očakávať, že znesiem akékoľvek jeho hrubé násilie, znesiem bitky, ponižovanie, no tak to už samozrejme v poriadku nie je. Takže do značnej miery nás utvárajú aj očakávania druhých ľudí. A čo si budeme hovoriť, každý z nás je nejakej povahy. Niekto je submisívnejší a rád sa prispôsobuje len preto, aby bol pokoj, aby nebol konflikt, aby boli všetci spokojní. To sú ľudia, ktorí sa vyslovene boja akýchkoľvek konfrontácií. Potom sú ľudia, ktorí sú veľmi dominantní a tí potrebujú mať vždy kontrolu nad všetkými a všetkým. Potom sú rebelanti, ktorému, keď poviete, že dobre by bolo to urobiť takto, tak to na schvál urobí naopak, lebo ho to baví, lebo ho baví to rebelstvo. No a keď sa teda vrátim k tej sebaláske, tak si myslím, že to, do akej miery budeme plniť očakávania ostatných, by malo byť závislé od toho, čo my sami chceme. Pretože aj pomoc iným má zmysel len vtedy, keď to nie je obeta z našej strany. Aj to prispôsobovanie sa iným, alebo naplňanie ich očakávaní má zmysel len vtedy, keď to nezasahuje do našej integrity. No a vraciame sa teda k tej podstate, o čom sme diskutovali už aj v predchádzajúcich videách. Emu poprosím, aby som teraz strihla taký link, že toto je to video, kde sme už o tom hovorili. Ide o to, že mnoho ľudí sa fakticky nevie ani definovať. Nevedia, kto sú, nevedia, prečo sú tu, nevedia, čo chcú. V podstate len žijú v takomto
a nepochybne i častokrát náročnom dennom stereotype a úplne sa v tom strácajú. Sú ako tá myš alebo ten škrečak v tom koliečku, len proste idú a vlastne ani tomu nerozumejú. Kam idú, prečo idú, či sú v tom koliečku, pretože to vyrába nejakú energiu, alebo preto, lebo im to dáva kondíciu, alebo preto, lebo na konci dňa potom bude za to nejaké zrno. Skrátka, sú ako keby stratení v tom svojom živote, v tej svojej každodennosti a v podstate aj sami v sebe. Takže, týmto som chcela povedať, že by bolo veľmi dobré, keby sme sa vedeli niekedy nájsť čas o premyšľaní o sebe. A keby sme sa dokázali mať úprimne radi. Áno, aj so svojimi chybami. To, že budem mať rád seba, napriek tomu, že viem o svojich chybách, neznamená, že som nejaký narcis, vôbec nie, veď nikto na svete nie je dokonalý. A priznanie si vlastných chyb je skôr ako keby otázka nejakej osobnej výzvy, nejaké svoje nedostatky odstrániť. Ale mať sa rád aj so svojimi chybami je predsa absolútne ľudské, ale je to ten absolútny základ na to, aby sme potom v tom ostatnom svete vedeli existovať. Takže ak sa mám rada aj so svojimi chybami a mám ich tak, ako ich majú všetci, aj keď v mojom prípade sa hľadajú naozaj veľmi ťažko, ale samozrejme, že ich mám, ani môj svet nie je iba pozitívny a život iba ružový. A ja mám veľa svojich starostí, veľa úzkostí, veľa problémov, mnohých vecí sa obávam, mnoho vecí by som chcela možno inak, ale nie je v mojej moci ich ovplyvniť. A neznamená to ale, že nemôžem byť vo svojom živote spokojná a so sebou spokojná. Pretože aj mne sa mnoho vecí v živote nepodarí. Ale tak je to v poriadku. O tom je život. Je to tá sinusoida, ktorá znamená život. Aj som to už možno spomínala, že na EKG, keď máte sinusoidu, tak to znamená, že to je dobré. Áno, lebo to žijete. Ale keď sa na EKG ukáže rovná čiara, tak to je koniec. Takže je to v úplnom poriadku, že sme niekedy na tom lepšie, niekedy horšie. Ale keď sme na tom horšie, neznamená, že sa máme mať menej radi. Stále sa máme mať radi. A to, že niekto povie, že sa mu niečo na nás nepáči, no má právo na svoj názor. To sme si už tiež objasnili v niektorých videách. Potom máme teda tu tie očakávania, ktoré som spomínala. Takže ak máme dobre nastavenú sebalásku, to znamená, že ak niekto odo mňa očakáva, že napríklad nebudem jesť na verejnosti, mám takú kamarátku, ktorá zásadne na verejnosti nie je, no tak to sú jeho očakávania a to, že to oni očakávajú, neznamená, že ja to budem rešpektovať alebo nebodaj sa podľa toho riadiť. Ja si proste pôjdem život podľa seba. A pokiaľ niekto očakáva, že budem 24 hodín denne k dispozícii všetkým, ktorí majú problémy, alebo takto niekedy v mojom živote vyzerá, no tak nebudem. Som naozaj k dispozícii, pomáham ľuďom, zdvíham telefóny, ale aj ja mám svoje limity, aj ja viem, kedy mám dosť. A to, že ostatní to odo mňa očakávajú, je síce pekné a je ma to naplňa radosťou, ale ja viem, a to je zase tá sebaláska, alebo sebaochrana, alebo sebarešpekt, že proste viem, kedy je dosť a skrátka v ten deň už nepracujem, alebo v ten týždeň už nepracujem. A či sa to komu páči, alebo nie, je mi jedno, čo si o to myslí, ja musím chrániť v prvom rade seba. Takže tá sebaláska, my sme ju teda rozebrali z iných uhlov pohľadu v minulom videu, ale v tomto poukazujem na to, že ono nie je to len to sebaprijatie dôležité preto, aby sme vôbec mohli existovať a vytvárať hodnotné vzťahy, ale tá sebaláska alebo určenie vlastných hraníc je aj o tom, aby sme dokázali fungovať vo vzťahoch k tomu externému prostrediu. Vo vzťahu k svojim partnerom, k svojim deťom, k svojim kolegom, k svojim šéfom a ja neviem ešte ku komu všetkému, pretože každý si rád vezme. Aj životnej energie, aj životného priestoru, aj čohokoľvek ďalšieho. A tá sebaláska znamená, že viem, kde mám hranicu, pokiaľ kohokoľvek púšťam. Ak ho pustím za tú hranicu, robím chybu a sebe ubližujem.
Ak ho zastavím pred tou hranicou, znamená to, že mám jasne nastavenú integritu, viem, kde je presne ten hraničný bod. A pokiaľ to viem, no tak sa mi nemôže stať, že druhí ľudia ma budú zneužívať, že mi bude vadiť, že ma ohovárajú, že mi bude prekážať, že nie sú mojimi priateľmi, pretože nemôžeme stať o priateľstvo všetkých, ktorí sú súčasťou nášho bytia. Nemôže sa stať, že si budem pripadať zneužívaná, nedocenená, nemilovaná, podvedená, oklamaná, sklamaná a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka tá sebaláska je ako taký ochranný prezervatív, no nič iné mi teraz nenapadlo v tejto chvíli. Skrátka je to niečo, čo zabráni tomu, aby sa do nášho najvnútornejšieho ja dostali akékoľvek negatívne vplyvy z okolia. Či už vo forme očakávaní, alebo aj vo forme možno neprajnosti, neochoty prijať človeka takého, aký je, neúctivosti a tak ďalej. Všimnite si, koľkokrát ľudia napríklad rešpektujú absolútne nevhodné správanie druhých ľudí k ním a vôbec sa nevedia ohradiť. Lebo sa hanbia, lebo si myslia, že si to možno zaslúžia. Čiže to je tiež taký síce malý, ale jeden z príkladov, keď nemáme nastavené hranice tej vlastnej integrity, tej vlastnej sebalásky, čo všetko sa môže diať. No, takže toto som sa teraz zamyslela nad otázkou sebalásky a očakávaní iných ľudí vo vzťahu k nám. Je pekné, že druhí ľudia majú vo vzťahu k nám očakávania. Je pekné, že nám chcú povedať svoje názory na nás. My si ich môžeme vypočuť. Aj tie očakávania si môžeme vypočuť, ale zariadiť sa musíme podľa seba, aby to bolo v zhode s nami, nie v zhode s nimi. To, že urobím rozhodnutie v zhode s niekým iným, jednak sa málo kedy zavďačíme a aj tak nedosiahneme to, aby nás ten druhý človek nejako velebil, alebo prijal, alebo obdivoval, alebo miloval. Takže preto treba robiť rozhodnutia vždy len v zhode sám so sebou a to tak, aby sme si tými rozhodnutiami sami sebe neubližovali, ale aby sme ich robili tak, ako to vnútorne cítime a ako je to aj v súlade s našou vnútornou morálkou. No, snáď ste sa v tomto videu nestratili, teda pevne dúfam, že nie. Čoskoro teda budú tie zase iné praktické, nepsychologické videá. A možno vám už čoskoro oznámim aj jednu veľkú novinku, ale to si naozaj nechám na špeciálne video so špeciálnym promo, aby to teda malo tie patričné grády. Tak vám prajem, aby ste mali pekné dni, aby ste sa ľúbili aj seba, aj tých, čo máte okolo seba. Nech vám pekne plinie čas a nech máte vždy a za každých okolností zo seba dobrý pocit. No a pokiaľ sa vám video páčilo a páčia sa vám aj tie ostatné, tak smelo ich pozerajte a sa budem len tešiť. Ale ak ešte nie ste odberateľ, tak tuto dole môžete kliknúť na odber, prípadne aj na zvonček, aby vám prišlo upozornenie, keď vyjde nové video. A pokojne ďalej komentujte, píšte, vyjadrujte sa. My s Emou to všetko sledujeme a vidíte, že sa potom takto v nasledujúcich videách k tomu vraciame. Ja vám ďakujem, že ma sledujete a som rada, že vás mám.